call is being forwarded to a ShoreTel voicemail system. Že predstavte si, že už automaticky volenia volajú vám a je tam už iba odkazovač a my to teraz ideme kúpiť Slovenská republika za miliardu dolárov, že to tak má byť a ja si myslím, že to je v poriadku. Na tomto poste anténa na stĺpe, že OK. Thank you. Teraz si to pozri.